No a na zdravie. Všimnite si, košikára splňa pravidla dokonale, kolena musia byť zakryté. Dá si záležať. Škoda od dvojstrannej pasy. Ale poďme, zaberieme. Aj, trošku nám ušla Savica, ale zatiaľ to je momentálne druhé miesto v kategórii na 35 rokov. Tu sa kúka, keď Pečko viede Ačko. A presne tak, že to je, keď to Pečko